Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Máme tu ochutnávku Popstarty a Feastables. Začnem najprv s Popstarty. Ochutnám to. Takže idem ho ochutnať. Mali by ste dať zatiaľ like a odber. So slančekom, je to úplne zadarmo. To broskyňa a vanilka. Vôbec sa necítim tú vanilku, ale tá broskyňa je tam veľmi silno chutiť. Uvidíme, ako to bude mať farbu. Počkajte. Dobre, takže ideme ukázať, ako to má farbu. Aké by ma to malo prekvapovať. Aké by ma to malo prekvapovať, ako by to malo mať farbu. No. A teraz sa ideme pozrieť na Feastables. Čakaj, toto dám stranou, aby ste poriadne videli, kde to je. Tak. Ja. Tak. Zobral som, ako sa to volá, burákové maslo, ale neviem, prečo to hovorím po česky, ale dobre. Tak, toto ochutnám. To celkom dobre. To dobré. Ja pijem to tým Popstarty týjom. Je to také zaujímavá kombinácia. Keď chcete, môžete, ja som Slovák, vy Slováci, môžete ísť do Lidlu, tam majú Popstarty a Feastables. Popstarty stál nejak 2 eurá a 65 centov a Feastables 85 centov. Hovoríme to v Lidli, nie je to sponzor. A zatím čus!